Čaute motoriadiaci, vítajte v sezóne 2023. Toto je len také lightové refrešovacie videjko k veciam Dainese a AGV, v ktorých som odlietal už celú minulú sezónu, ale v ktorých ma uvidíte lietať aj v roku 2023 na všetkých možných testovačkách, ktoré dostaneme. Poďme sa na to pozrieť bližšie, pekne, od hlavy po pety. K viacerým z týchto vecí som už spravil zvlášť videa, napríklad k airbagovým veciam alebo predstavenie príľby AGV K6. A toto je len také rýchle zhrnutie na to, aby ste vedeli, že v čom ma opäť uvidíte. Ešte úplne v rýchlosti pripomeniem, že my sme pri výbere týchto vecí vychádzali najmä z toho, že sme veľmi veľa času aj mimo motoriek, ale zároveň oblečení v motorkových veciach, to znamená niekde pri nejakých foteniach alebo nakrúcaniach, alebo niekde na showroome, alebo keď cestujeme za nejakou testovačkou a tak ďalej, vtedy si v motorkových veciach menej jazdí, ale potrebuješ sa v tých veciach cítiť pohodlne, samozrejme. Ale zároveň opačný extrém, lietam aj na okruhu, na superbajkoch a tam už som si zobral airbagovú kombinézu, rovnako ako mám airbagovú vestu, ktorú využívam na vlastne úplne že každý deň na všetky možné typy motoriek, od skútrov až po turistické motorky alebo aj športové motorky, všade vlastne, kde nemám airbagovú kombinézu. Takže z tohoto všetkého som vychádzal pri výbere tohto oblečenia a dostal som vlastne 3 typy oblečenia, ktoré dokážem využiť na, dá sa povedať, že tak všetkých typoch motoriek. Ak teda začnem od hlavy, tak prilbu mám len jednu, je to AGV K6. K nej už som vám spravil zvlášť video, naozaj veľká spokojnosť s touto prilbou. Ja už som dlhoročný spokojný zákazník AGV a táto K6 dokázala len povýšiť to všetko, čo AGV dokázala kedy v prilbách do modelového radu K vmestiť a naozaj veľká spokojnosť s K6. A ďalej tu mám 3 komplety. Jeden je čisto turistický, textilný, je to model Tempest 2, na ktorý tiež nedám dopustiť. V ňom vnútri je nepremokavá vrstva D-Dry, ktorú si vyvíjalo a ktorú si vyrába Dainese samo. Bunda je veľmi ľahká, nemám v nej chrbticový chránič, pretože na ňu nosím airbagovú vestu Smart Jacket. Ďalej tu máme kombinézu, je to model Avro, ako som spomínal, aj s airbagom, to znamená verzia D-Air. V tomto prípade dvojdielna a vybral som si neperforovanú verziu, pretože často lietame aj v nižších teplotách, povedzme aj na zimných testovačkách zahraničných, tam niekedy býva aj 15 stupňov, dosť často aj prší a tak ďalej, takže tam som potreboval mať ten teplotný komfort aj počas zimných mesiacov. No a potom mi tu zostáva kožená bunda Zaurax, ktorú nosím veľmi často v kombinácii s týmito nohavicami denim. Som s touto bundou úplne že ultra spokojný. Je to bunda naozaj že za všetky drobné, pretože môžem ju nosiť aj v civile bez toho, že by to niekto vôbec spoznal, že je to motorková bunda. Má v sebe také mekšie chrániče, je z takej jemnej kože a naozaj som s ňou veľmi spokojný. A toto všetko završuje vesta Smart Jacket, ktorú mám na sebe naozaj, že úplne každý deň na všetkých možných typoch oblečenia, pokiaľ náhodou na sebe nemám airbagovú kombinézu Avro. A s touto vestou ku nej som spravil tiež zvlášť video. Je to jedna z najlepších vecí, ktorú vôbec Dainese kedy vyvinulo a ktorú vlastne ponúka a ktorá vlastne ponúka motorkárovi veľmi vysokú bezpečnosť bez toho, že by musel nosiť povedzme chrbtičák. Dokonca ju ponúkajú aj s dlhými rukávmi. Je to naozaj veľmi šikovná vec a naozaj každému ju odporúčam. A tým sa vlastne dostávam ešte nižšie, čiže povedzme nohavice, napríklad tieto textilné, je to model denim, vyzerajú na nerozoznanie od civilných rifli a sú aj veľmi pohodlné, majú v sebe taký mäkký chránič, ktorý sa dá vymeniť za tvrdší, keby si náhodou potreboval, že ideš na nejakú dlhšiu cestu alebo niečo také. Veľmi šikovno sa tie chrániče vyberajú tadeto a najlepšie je, že tieto denimové nohavice obsahujú aj elastan, to znamená, že sú určitým spôsobom elastické a strečové, čiže sa môžeš aj svojím spôsobom rozkročiť do zakruty. A to všetko uzatvárajú tieto topánky, ktoré nosím akože dennodenne tiež. Je to model Metropolis, ktorý má celkom fixovaný členok, to sa mi páči, majú to aj taký chránič na členok a šnúrky nemajú taký kilometrový previs, ktorý by ti dokázal sa zachytiť do stupačky alebo do brzdy, do radičky.
týmto veľká spokojnosť. Naozaj dajú sa nosiť aj normálne v civile, úplne bez motorky, ale zároveň tá podrážka je dostatočne tvrdá na to, aby si sa na motorke cítil bezpečne. A čo má veľkú výhodu tá podrážka, že sa vôbec nešmíka. Naozaj aj na mokrých alebo vlhkých povrchoch, alebo na benzínke, keď dojdeš, tak veľmi často tam býva rozlietá nafta. Tieto topánky, neviem ako je to možné, ale oveľa menej sa šmíkajú než bežné motorkové čižmy. A tým sa vlastne už dostávame k týmto čižmám, ktoré nosievam buď na okruhy, alebo na nejaké väčšie turistické motorky a na turistiku. Je to model Nexus 2, čo je už takmer legenda od Dainese, tiež s nepremokavou vrstvou. Ja som si vybral čisto čierne, no s týmto je veľká spokojnosť, nemám im čo vyčítať. Ešte raz, to je doslova až legenda. Nexus 2 od Dainese. A potom nám tu zostávajú už iba také drobnosti, no rukavice. Toto je model Impeto, ja ich nosievam tiež povedzme na okruhy alebo na nejaké športovejšie motorky. Čisto kožený model bez nepremokavej vrstvy. A ešte niečo oveľa letnejšie, model Bora, naozaj taký textilno s takou až syntetickou kožou. Veľmi šikovné na leto a tak ďalej. Potom mám nejaké civilné trička od Dainese a od AGV. A takisto mám aj chladiacú spodnú vrstvu, ktorú nosím povedzme pod kombinézu alebo aj pod ten turistický textilný komplet na to, aby ma chladil, keď je o niečo teplejšie počasie a naozaj to funguje, môžem to potvrdiť. Ďakujem spoločnosti Dainese a AGV Slovensko za to, že nám tieto veci poskytli. Ja záverom sezóny spravím také sumárne zhrňujúce video k tomu, aké dobré alebo zlé skúsenosti sme týmito vecami mali. Zatiaľ sa maj, díkesko, že sleduješ naše videá, díkesko, že klikneš aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, alebo niekde na showroome. Zatiaľ sa maj, čaves!